Ahojte moji milí, prajem vám príjemný deň. Idem vám ukázať novinky, ktoré sú naviazané. Sú to sušené venčeky vhodné do interiéru, niekto si ich dáva aj do exteriéru, ale nevydržia vám až tak dlho, možno jednu sezónu. Čiže idem vám to ukázať, viete si to zavesiť, viete si to položiť na stôl, doplniť to o nejakú dekoráciu. Čiže poďme na to. Máme tu krásne sušené novinky so zajačikom, sú to veľkonočné novinky. Cena je tu 29,50, veľmi pekné, dva kusy urobené, jeden je v modrom a jeden je v rúžovom. Viete si to objednať, vieme vám to zaslať na adresu, cena 29,50, pošta tam je na adresu 4,90, na poštu 3,90. Je tu jeden aj umelý, ktorý si viete zavesiť do exteriéru, veľkonočný. Už keď sme pri týchto veľkonočných, tak vám ukážem aj tento jeden. Je to 24,50, je ideálny na zavesenie vonku, čiže naozaj, ak nemáte nič na dverách, tak tento je perfektný. Ku každému máte tento týždeň háčik na nalepenie gratis, krásne drží. Čiže naozaj pošleme vám aj háčik. A tieto všetky poznáte, sú po 38,50, sú to krásne, veľké, klasové vence v troch kombináciách, buď na položenie, alebo na zavesenie. Veľmi pekné, veľké, toho je viacej ako, to sú také 35-ky, čiže veľmi pekné v týchto žltých, prírodných, alebo v zelenej farbe. Ďalšie, čo máme, také novinky, vám idem ukázať hneď tu zo spodu, lebo tieto sú úplne nádherné. Sú to takéto venčeky, tie nájdete na www.sušenekytice.sk. Viete si to tam kliknúť, objednať a zaplatiť a my vám to pošleme. Čiže tam je cena s krabicou 36,50, krásny venček, pozrite sa, naozaj vynikne na stole, vynikne na niekde na dverách alebo na stene. Krásna dekorácia, ktorá určite poteší aj niekoho iného, ak hľadáte niekomu darček. Je tu jeden v takejto nádhernej farbe červeno-žlto-zelenej, veľmi krásny takisto. Keď sa na ňo pozriete, tak úplne žiari. Je to s krabicou, čiže vieme vám to takto zaslať. Máme aj, pozrite si, takúto darčekovú krabicu, už len stačí napísať, že chcete darčekovej krabice. Tu je vlastne takéto okienko, čiže krásne ten venček vidíte, alebo potom v obyčajnej vám to zašleme, ale tiež dá sa použiť na darovanie. Tento nádherný venček, pozrite sa, 36,50 s krabicou. Veľmi krásny. Potom tu máme tento. Pozrite sa, aké sú plné, nádherné, veľmi krásne viazané. Veľa je tam sušiny, 100% prírodný, lebo je to robené na slamenom základe. Takže to sú tieto. Potom sú tu ešte prírodné. Keď máte radi prírodnú farbu, tak tieto venčeky sú krásne. Máme k ním aj sušenú kyticu. Napríklad viete si tam doplniť takúto sušenú kyticu. Tieto sú aj na stránke, čiže ak sa vám to páči, tak si to objednajte kľudne aj zo stránky, alebo mi napíšte na Facebook. Bez krabice, tento je 33,50 plus kytička, tieto sú 34,50. Nádherné, tieto sú úplne nádherné, ovsené, alebo si tam viete dať doplniť aj takúto prírodnú kyticu, napríklad ako set niekomu ako pre potešenie, že táto je úplne tiež krásna, nádherná prírodná dekorácia. Takže toto sú setíky, ktoré si viete objednať takto, alebo plné, alebo ako viete si to objednať buď iba kyticu alebo venček. Máme tu žlto-biely venček, k tomu je tiež kytička, napríklad takáto mega obrovská novinka. Tu je cena 34,50, je to na stránke, čiže tiež veľmi pekný set. Ja vám prajem, aby ste mali pekný výber, aby ste niekoho potešili.